Pekne vás pozdravujem. Dnes vám ukážem, ako si urobíme základné postupy v tejto krásnej polkruhovej verzii Flower Valley. Nakoľko máme písaný návod pre call, ktorý aktuálne prebieha, tak si vysvetlíme niektoré pojmy, ktoré sú vlastne tam, takéto novinky. Novinkou už nie sú napríklad perličky, ktoré ja som použila v niekoľkých návodoch. Toto je trošičku špecifický vzor s týmito tromi pufmi, ale hlavne to pridávanie, čo sa týka týchto krížených dlhých slupíkov a tých krížených dlhých slupíkov špeciálnych, čo sú v návode vlastne označené ako KDS Ash, tak si vysvetlíme, akým spôsobom si to budeme robiť, aby ste si nepridali viac očiek, ako je potrebné, a teda vedeli postupovať vlastne aj v tom návode a v tých vysvetlivkách. Tak poďme na to. Ja dnes pre účely tohto videjka použijem iný materiál. Samozrejme, základový materiál pre šatku je čarovné klbko, štvornítka 1800 metrov návín. Pár metrov tam zostalo, ale tým, že je vlastne to individuálne hačkovanie, každému to vychádza trošlinka inak, tak treba rátať s tými 1800 metrami, plus minus, možno vám niečo zostane, možno trošlinka viac, ale určite to nebude viac ako 100 metrov. Ja teraz použijem trošku iný materiál, aby sme to videli aj z iného materiálu, ako nám to bude vychádzať, alebo ako to bude krásne ukazovať. Takže je to Lioness du Nord Poema, máme ju v ponuke, je to 305 odtieň a má takéto tiež zaujímavé, krásne jesenné farby, alebo takýto teda prechod. Takže ideme na to. Takže začíname reťazkovými očkami. Ja si stále nechám taký dlhší konček na začistenie, urobte si, ako uznáte za vhodné. Tým, že začíname reťazkovými očkami, nerobíme magický kruh, ale iba očko si nahodíme na háčik a ideme na to. 17 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Toto nám tvorí vlastne základ. A ešte pred prvým radom si vlastne urobíme z tohto dlhé stĺpiky, a to následovne do 4. očka nahodíme si, a teraz máme 1, 2, 3. Do 4. očka urobíme dlhý stĺpik. A hneď v tomto momente vlastne sme si urobili 2 dlhé stĺpiky, pretože z tých prvých 3 reťazkových očiek máme vlastne 1 dlhý stĺpik. Do každého očka teraz nasledujúceho si urobíme dlhý stĺpik. Z toho nám vznikne celkovo 15 očiek, 15 dlhých stĺpikov, a to nám bude tvoriť základ pre celý vlastne vzor aj celú šatku. Takže do každého jedného očka urobíme dlhý stĺpik a samozrejme na konci riadku si to skontrolujeme, aby sa nám nestalo, že máme viac alebo menej očiek, pretože v tom momente nám nebude vychádzať vzor. Tak. Týmto spôsobom. Samozrejme pri tomto materiáli ja používam o pol číslo väčší háčik, 4, ako ste si mohli všimnúť. Tým, že už vlastne tá poema obsahuje vlnu, už si to pýta trošička vzdušnosti. Pri tom magickom klbku alebo čarovnom klbku použite tu 3,5, ten vzor bude taký plnší a nebude sa vám rozchádzať, nebudú vlastne tie očka také ako keby dieravé, alebo vytvárať taký dierovaný vzor. Takže si to tam zachovajte. Ak hačkujete voľnejšie, tak radšej odporúčam 3,25 alebo 3 háčik v takom prípade. Tak. Mali by sme to mať do posledného očka. Tuto, takto. Tiež dlhý stĺpik. Trošička si povytiahnem očko a kontrola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Máme základ. Keď máme urobený základ, ideme na samotný vzor. Ten začína prvým riadkom nasledovne.
Ja si stále otočím a až potom vlastne začínam robiť. A ak ste naučené inak, nevadí to, ja to robím takýmto spôsobom. Čiže otočím si to najprv na druhú stranu a ideme na to. 1, 2, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky hneď do tohto prvého očka. Čiže jeden dlhý stĺpik, druhý dlhý stĺpik, toto nám zabezpečí okrajové rozširovanie, máme tu 3 očka. A teraz do každého jedného očka urobíme 2 dlhé stĺpiky. Čiže do tohto očka urobíme 1 a 2. A opäť 1 a do toho istého druhý dlhý stĺpik. Čiže týmto spôsobom vlastne si už rozširujeme hneď prvý riadok. Na konci riadku budeme mať 32 očiek, preto viac ako dvojnásobný počet z 15, keďže okrajové očka sme rozšírili nie o jedno očko, ale o 2 očka. A ešte jeden. Do každého jedného očka urobíme 2 dlhé stĺpiky. Tak. Pokračujeme, stretneme sa na konci riadku. Koniec riadku. Do tohto predposledného očka opäť 2 dlhé stĺpiky. A pozor, pozor, tu máme toto očko z tých 3 reťazkových. Nájdime si vrchnú reťazku a do nej urobíme nie 2 dlhé stĺpiky, ale 3 dlhé stĺpiky. Tak. Toto je prvý riadok. Spočítajte si očka, musíte ich mať 32. Nasledujúci riadok je jednoduchý. Rozširovanie máme len v prvých očkách, teda v prvom a poslednom, aby sme boli presní. 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky hneď do tohto prvého očka. Druhý. Tak. A teraz okolo každého jedného očka urobíme predný reliefný stĺpik. Alebo predný reliefný dlhý stĺpik, ako už uznáte za vhodné. Predný reliefný stĺpik sa robí týmto spôsobom. Podchytím si toto, tuto, takto pod tým očkom a urobím dlhý stĺpik. Čiže opäť popod a urobím vlastne ten predný reliefný dlhý stĺpik. On mi vlastne z lícovej strany vytvorí túto prvú líniu týchto očiek, takýchto vypuklých na lícovej strane. Takže do každého jedného očka. V tomto riadku nepridávame nikde inde, len na začiatku a na konci. Takže si pekne pokračujte a vidíme sa na konci riadku. Tak, aj do posledného, respektíve predposledného očka urobíme predný reliefný dlhý stĺpik a do posledného rozširovanie vo forme 2 pridaných dlhých stĺpikov, čiže 1, druhý a zákonite musí byť minimálne jedno očko v tom očku, takže týmto spôsobom máme druhý riadok z predných reliefných dlhých stĺpikov uhačkovaných na zadnej strane. Celkový počet očiek máte 36. Skontrolujte si to a ideme na ďalší riadok. Tretí riadok je riadok z krížených dlhých stĺpikov, ale tých špeciálnych, čiže označených ako KDS pomočka š. To znamená krížené dlhé stĺpiky špeciálne alebo špeciálne, ako chcete, a to nasledovne. V tomto riadku budeme pridávať. Preto sú to špeciálne, pretože vlastne nám pridávajú počet očiek. A uvidíme ako. Tak, poďme na to. Rozširovanie. 3 reťazkové očká. A 2 dlhé stĺpiky hneď do prvého očka. Tak. A krížený dlhý stĺpik alebo krížené dlhé stĺpiky špeciálne robíme nasledujúco. 1, 2,
3 očka. Len v týchto troch urobíme vlastne dvakrát krížené dlhé stĺpiky, čo znamená, že z 3 očiek nám vzniknú 4. Nahodím si, vynechám očko, do nasledujúceho urobím dlhý stĺpik, nahodím si, do vynechaného urobím krížený dlhý stĺpik a stále pokračujem. Teraz nevynechávam očko, ale toto tu je moje vlastne nasledovné, pretože som hovorila, že v týchto 3 očkách sa budeme pohybovať. Takže nahodím si do toho vedľajšieho očka, 3. v poradí, urobím dlhý stĺpik a krížený dlhý stĺpik urobím do tohto istého očka, kde som už vlastne urobila to prvé očko samotné. Z tohto nám vznikne, že, pozrite sa na to, presne 1, 2, 3, v 3 očkách máme 1, 2, 3, 4 očka. Pridali sme si 1 očko. Toto opakujeme až do konca riadku. Čiže opäť v 3 nasledujúcich očkách. Teraz si vynechám očko, urobím dlhý stĺpik, do toho vynechaného urobím krížený dlhý stĺpik a nasledujúce krížený dlhý stĺpik, keďže tieto špeciálne sú vlastne 2 krížené dlhé stĺpiky, nie sem, ale hneď do toho vedľajšieho, čiže 3. urobím dlhý stĺpik, vrátim sa a do tohto urobím krížený dlhý stĺpik. Opäť mám 1, 2, 3, v 3 očkách 1, 2, 3, 4. Opäť som si pridala 1 očko. A takto postupujete až po koniec riadku. 11 krát vlastne nám vychádzajú tieto krížené dlhé stĺpiky, čiže ešte raz si ich ukážeme. 1, 2, 3 očka používam. Potiaľ to iba, áno. Ešte si to tu na schvál podržím, aby ste videli. Čiže vynechám prvé očko, do druhého urobím dlhý stĺpik, vrátim sa, do vynechaného urobím krížený dlhý stĺpik, som v týchto 3 očkách. Nahodím si, hneď do nasledujúceho, do 3. urobím dlhý stĺpik a do toho 2. sa vrátim a urobím krížený dlhý stĺpik. Čiže toto sú krížené dlhé stĺpiky špeciálne. Áno, týmto spôsobom si vlastne robím 11 krát ešte tieto krížené dlhé stĺpiky a pridávam vlastne na každých 3 očkách 1 očko. Dokončite si riadok a vidíme sa na konci riadku. 10. krát a tu ideme na posledné krížené dlhé stĺpiky, takže ešte raz si ich ukážeme. Vynechám očko, do nasledujúceho, teda 2. urobím dlhý stĺpik. Nahodím si, vrátim sa do vynechaného očka, urobím krížený dlhý stĺpik a keďže robíme stále tie špeciálne krížené, tak do 3. očka z tých 3, v ktorých pracujem s týmto vzorom, urobím dlhý stĺpik a vrátim sa do toho 2., ktoré som už použila, urobím ešte 1 krížený dlhý stĺpik, čiže na 1, 2, 3 očkách nám vznikli 1, 2, 3, 4 očká a tým sme si vlastne pridali 1 očko. Do predposledného očka urobíme dlhý stĺpik, tak ako máme aj v písanom návode, a do posledného urobíme 3 dlhé stĺpiky. Na konci tohto riadku máte 51 očiek a ja vlastne s vami tiež. Takže toto sú krížené dlhé stĺpiky špeciálne, ktoré nám vlastne rozširujú celý vzor a budeme ich stále robiť vlastne týmto spôsobom. Čiže týmto sme zachovali líniu vzoru, kde máme vlastne tie 3 riadky krížených dlhých stĺpikov, ale potrebujeme aj pridávať a zároveň vlastne si pekne tú šatku rozširujeme presne tak, ako potrebujeme. Takže toto je riadok s kríženými dlhými stĺpikmi špeciálny. Nasledujúci riadok je riadok číslo 4. Tam robíme klasické krížené stĺpiky alebo krížené dlhé stĺpiky KDS, keďže je to skratka. Tak 3 reťazkové očka a 2 pre rozšírenie na okraji do toho istého vlastne prvého očka, dlhé stĺpiky. To znamená 3 reťazkové očka nám tvoria ako keby prvý dlhý stĺpik a plus 2. A teraz robíme klasický krížený dlhý stĺpik, to znamená alebo krížené dlhé stĺpiky. Používam 2 očka, nahodím si, vynechám, do nasledujúceho urobím dlhý stĺpik a vrátim sa a do vynechaného urobím krížený dlhý stĺpik.
toto je klasický kríže alebo krížené dlhé stĺpiky. Ako len chcete, buď klasický krížený dlhý stĺpik, respektíve keďže sa jedná o 2 očka, tak sú to krížené dlhé stĺpiky. Takže opäť nahodím si, vynechám očko, do nasledujúceho urobím dlhý stĺpik, nahodím si a vrátim sa a do vynechaného očka urobím krížený dlhý stĺpik. Týmto spôsobom postupujem po celom riadku vlastne až po ukončenie, teda respektíve nie po ukončenie, ale po predposledné očko. A samozrejme tým, že vlastne ten vzor je vlastne nadizajnovaný tým spôsobom, že sa nám tie krížené dlhé stĺpiky krížia vždy nad, vidíte to? Tak zachovali sme tú líniu, nakoľko tu sme mali o jedno očko viac, tak takto nám to pekne vychádza. Aj toto vám musí vychádzať. Nekrížite vlastne stĺpiky nad sebou, ale nad dvomi. Nad dvomi kríženými z predchádzajúceho riadku. Takže ešte jedenkrát vám to ukážem. Nahodím si, vynechám očko do nasledujúceho dlhý stĺpik a vrátim sa a do vynechaného očka urobím krížený dlhý stĺpik. Takže takto postupujem po predposledné očko. No a máme tu posledné krížené dlhé stĺpiky. Zostáva nám jedno očko, pred okrajovým samozrejme. Do toho si urobíme dlhý stĺpik a rozširovanie okrajové do posledného očka urobíme 3 dlhé stĺpiky. Toto je riadok 4 a takto nám vyzerá z prednej strany. Spočítajte si očka, musíte ich mať na konci tohto riadku 55. 5. riadok je opäť riadok s špeciálnymi kríženými dlhými stĺpikmi, čiže opäť to rozširovanie, ukážeme si začiatok riadku a potom si už vlastne viete postupovať samostatne. Takže začíname 5. riadok 3 reťazkovými očkami a 2 dlhými stĺpikmi do prvého očka. To bude to okrajové rozširovanie. A opäť špeciálne krížené dlhé stĺpiky znamená, že v 3 očkách urobím 2-krát krížený dlhý stĺpik. Tak, 1, 2, 3. Následovne nahodím, vynechám do druhého očka dlhý stĺpik, vrátim sa do vynechaného očka, urobím krížený dlhý stĺpik, do nasledujúceho urobím dlhý stĺpik a do toho druhého, kde som už robila to prvé očko, urobím ešte jeden krížený dlhý stĺpik. Čiže toto sú špeciálne krížené dlhé stĺpiky a opäť v nasledujúcich 3 očkách urobím ďalší krížený dlhý stĺpik a takto budete postupovať až po koniec riadku. 17 krát urobíme tieto špeciálne krížené dlhé stĺpiky a tým pádom si opäť rozšírime počet očiek, čiže na 1, 2, 3 nám vznikajú 1, 2, 3, 4 očka. Takže ešte raz 1, 2, 3. Už sme si to ukazovali, viete si to samozrejme pretočiť. Vynechám, do vynechaného očka sa vrátim, urobím krížený dlhý stĺpik, do toho tretieho urobím dlhý stĺpik a vrátim sa a do toho, kde som už robila, urobím ešte jeden krížený dlhý stĺpik, čiže takto sú krížené dlhé stĺpiky špeciálne. 17 krát ich robíme až po posledné 3 očka. V tomto riadku teraz neriešte, ako vám vychádzajú, pretože je to pridávací riadok, troška som to potrebovala upraviť, takže tuto nám toto úplne nebude 100% vychádzať, nakoľko vlastne vždy nad 3 očkami robíme 4. Ale samozrejme postupujte si ďalej, ono to aj tak chytí peknú líniu. 16. mám krížený dlhý stĺpik alebo krížené dlhé stĺpiky a teraz nasledovne 17. ešte potrebujem urobiť, nakoľko máme 17, takže urobím si 17. čiže posledné v tomto riadku krížené dlhé stĺpiky, opäť hneď do vedľajšieho očka. Dlhý stĺpik a vrátim sa do toho, ktoré som už použila, urobím ten krížený dlhý stĺpik, čiže mám 17 krát krížené dlhé stĺpiky a tu mi zostávajú 3 očka. Do týchto dvoch urobím klasický krížený dlhý stĺpik alebo krížené dlhé stĺpiky. Tak.
a vrátim sa do vynechaného očka, urobím dlhý stĺpik a tuto do toho samozrejme posledného, nezabudnite si ho, urobíme 3 dlhé stĺpiky. Takže takto nám vyzerá riadok číslo 5. Skontrolujte si počet očiek. Na konci, vďaka rozširovaniu, máme 76 očiek. Ak sa vám zdá, že sa nám to trošilinka vlní, nic si z toho nerobte, to sa nám upraví, vidíte, tá línia je naozaj veľmi pekná. Riadok 6 nám tvoria tieto predné reliefné dlhé stĺpiky samozrejme z rubovej strany, keďže ideme robiť rubovú stranu. Zmena na začiatku riadku je nasledovná. Urobíme si 3 reťazkové očka a pridáme len jeden dlhý stĺpik do toho prvého očka. A teraz následne okolo každého jedného očka urobíme predný reliefný dlhý stĺpik. Takže nájdime si to očko a predný reliefný dlhý stĺpik. To znamená, že v tomto riadku sme pridali len 2 očká, preto na konci riadku vďaka počtom máme 78 očiek. Skontrolujeme si to. Predný reliefný dlhý stĺpik okolo každého až na to posledné. Do toho urobíme 2 dlhé stĺpiky a to bude náš riadok číslo 6. Ja si pozastavím videjko, vy to urobte tiež. Opäť sa nám tu rysuje táto krásna línia týchto reťazkových očiek na tej prednej strane, tak ako aj tu. A dokončite si riadok číslo 6. Keď máme riadok 6 hotový, to sú tie predné reliefné dlhé stĺpiky, robené samozrejme z rubovej strany, máme 78 očiek, môžeme ísť na riadok 7. Riadok 7 sú tieto krásne, naozaj efektné perličky, ktoré ste robili moje návody, tak už ste si na ne mohli zvyknúť. Kto to vidí prvýkrát, tak poďme si ukázať, ako ich budeme robiť. Riadok číslo 7. Začíname 3 reťazkovými očkami a 2 dlhými stĺpikmi pre okrajové rozširovanie. Čiže aj do posledného očka budeme robiť 3 dlhé stĺpiky, aby sme zachovali. A teraz vzor perla pozostáva z jedného dlhého stĺpiku a z perly samotnej, robeného nad 3 očkami. Tak poďme na to. Dlhý stĺpik a perla je nasledovná. Do ďalšieho očka urobíme dlhý stĺpik a teraz si nahodíme a okolo tohto urobíme následovne 1 slúčka, 2 slúčka, 3 slúčka, 4 slúčka a 5 slúčka. Potiahneme krížom cez všetky tie nahodené nitky očko a uzatvoríme to ako keby jedným reťazkovým očkom. A tu nám vznikla táto krásna perlička. To je celý perličkový vzor. Nakoľko sme ho rozšírili, tak vlastne do tohto nasledujúceho očka nerobíme žiadne očko, ale do toho ďalšieho začíname nový vzor perly, ktorý nám vyvstáva vlastne z dlhého stĺpika a z perly samotnej. Takže, a samozrejme ten dlhý stĺpik nám slúži aj ako ukotvenie tej perly. Tak, dlhý stĺpik, samozrejme aj perla sa nám skladá z jedného dlhého stĺpiku a opäť trošilinka viacej vlny si nahoďte, kto používa vlastne nejaký náprstok alebo niečo na vedenie, tak to je jednoduchšie. A ideme na to. Nahodím si. A okolo dlhého stĺpika 1 krát, 2 krát, 3 krát, 4 krát a 5 krát. Potiahnem cez všetky očka a uzavriem reťazkovým očkom. A perlu ukotvím nie do tohto, ale do toho o jedno ďalej. Očka dlhým stĺpikom. To je samozrejme už aj nasledujúci dlhý stĺpik. Čiže takto nám vznikajú tie perličky. Poďme si ich ešte raz ukázať, potom už si viete video pretočiť, ak budete potrebovať. Takže ešte raz. Dlhý stĺpik a okolo dlhého stĺpiku si nahodím. Trošilinka si tú priadzu povolte, hej, aby vám vlastne tá perlička vznikla taká na
ponad tie 2 očka. Čiže povolím si ju. Druhýkrát nahodím. Tretíkrát obtočím. Štvrtýkrát obtočím a 5-krát obtočím. Po 5. raze si zoberiem priadzu, potiahnem krížom cez všetky očka a teraz uvidíme, či budem šikovná, alebo sa budem musieť vrátiť. Vyzerá, že som šikovná. Potiahnem krížom cez všetky očka a šup reťazkovým uzavriem a idem na tú nasledujúcu. Čiže týmto spôsobom si urobíme 25 krát perlu, nie viac, dajte pozor, len 25 perličiek robíme a vlastne ukončujeme to tak, že ako môžete aj tu vidieť na tom vzore, po perličke ešte máme jeden dlhý stĺpik a do posledného očka 3. Čiže takto si robíme riadok číslo 7 s perličkami. Dorobte si ho, je kúsok pracnejší, dlhšie trvá, ale stojí za to. Keď máme riadok hotový, tak ako sme si skontrolovali, máme 25 perličiek, ideme na riadok číslo 8. Ten je veľmi dôležitý, aby sme si nepridali samozrejme nejaké očka navyše, lebo to ukotvenie tej perly nám pozostáva vždy len z 2 krátkych stĺpikov a ono má tendenciu nás to ťahať urobiť viac. Tak poďme si to ukázať. 2 reťazkové očka a krátky stĺpik do prvého očka. Následne krátky stĺpik do každého dlhého stĺpiku. Čiže tu mám jedno, druhé a tretie. A teraz do perly môžeme urobiť, ono nás tu, pozrite sa, 1, 2, 3. Ako keby ťahá urobiť s tým ukotvením, čo je vlastne to jedno očko navyše, tak nás ťahá robiť 3. Nesmiete urobiť 3, môžeme urobiť len 2, a to 2 krátke stĺpiky, a to nasledovne. Toto si tuto nebudeme všímať, toto očko, a sem do tohto, dajte pozor, aby ste neťahali aj nitku z perly, čiže len do očka urobíme krátky stĺpik. A tu do toho dlhého stĺpiku, okolo ktorého sme my vlastne obtáčali tú perlu, urobíme ďalší krátky stĺpik. Čiže dlhý stĺpik, jeden krátky stĺpik a do perly 2 krátke stĺpiky, nakoľko 1, 2, 3 očka nemôžu byť 4 hore. To by sme si pridávali a to nechceme. Čiže ešte raz. Do každého dlhého stĺpika krátky stĺpik a do každej perly urobíme 2 krátke stĺpiky nasledovne. Toto tu očko vynecháme a len sem urobíme krátky stĺpik. Ono nám to samozrejme potom aj pekne vyrovnáva ten vzor, že sa nám sťahuje, lebo teraz to máme také trošilinka ako keby natiahnuté a pozrite sa, ako nám už pekne sťahuje vlastne tie krátke stĺpiky, ten samotný vzor. Čiže ešte raz. Do dlhého stĺpiku krátky stĺpik a do každej perly len 2. Sem nie, sem urobíme do obidvoch takto krátky stĺpik a do toho dlhého stĺpika, o ktorého sme okolo obtáčali celú perličku, opäť jeden krátky stĺpik. Čiže 1 a sem nie, ale sem je druhý a tretí. Toto si majte na pamäti a zachovajte si to. Z tohto nám takto krásne vlastne vzniká to ukotvenie tej perly. Vždy to musia byť 3 očka, aby sme boli presní, 3 očka. Čiže vlastne tým, že my sme mali ako keby 82 očiek s tými perličkami, lebo tú perličku, keď rátame za 2, tak budeme len vďaka tomuto jednému krátkemu stĺpiku pridanému na konci riadku, teda na začiatku riadku a na konci riadku mať 84 na konci. Určite si to spočítajte a nechoďte robiť ďalší riadok, kým si toto neprepočítate. Posledný krát vám to ukážem. Do dlhého stĺpika krátky stĺpik a do perly sem nie, až sem krátky stĺpik a ešte jeden krátky stĺpik. Takýmto spôsobom robíme riadok číslo 8 s krátkými stĺpikmi s pridaním 2 očiek na konci riadku. Čiže jedno na začiatku a na druhé na konci riadku. Dokončite si samozrejme tento riadok a vidíme sa
po jeho ukončení. Keď máme perličky ukotvené krátkými stĺpikmi, ideme na nasledujúci riadok, to je riadok číslo 9. Tu budeme rozširovať, a to nasledovne. 3 reťazkové očká a hneď do toho prvého krátkeho stĺpiku ešte 2 dlhé stĺpiky. Toto je vlastne na začiatku riadku, ako keby sme urobili 3 dlhé stĺpiky. A teraz ideme rozširovať následovným spôsobom. Opakovanie vzoru je 5 dlhých stĺpikov a do 6. 2. Čiže 1, 2, 3, 4 a 5 a do nasledujúceho očka idú 2 dlhé stĺpiky. 1 a ešte 1. A toto opakujeme. Čiže opäť 1, 2, 3, 4 a 5 a do nasledujúceho očka 2 dlhé stĺpiky. 1 a druhý. Toto opakujeme celkovo 13 krát, čiže rozširujeme nasledovne. Rozširujeme nasledovne 5 dlhých stĺpikov a do 6. urobíme 2 dlhé stĺpiky. Na konci riadku nám zostanú 4 dlhé stĺpiky, ktoré vlastne urobíme klasicky a do posledného očka urobíme 3 dlhé stĺpiky, čiže takto nám bude vyzerať riadok 9. Pozastavte si videjko, dorobte si riadok a vidíme sa v riadku 10. Po riadku 9 máme 101 očiek a ideme opäť na tento krásny riadok, a to je riadok predných reliefných stĺpikov dlhých. Následovne rozširujeme len v prvom a v poslednom očku, a to tak, že si urobíme 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik a vzniknú nám 2 a okolo každého očka urobíme predný reliefný dlhý stĺpik. Nakoľko tento vzor sme si už ukazovali, určite ho už viete. Okolo každého jedného očka si urobíme predný reliefný dlhý stĺpik. Do posledného očka urobíme 2 dlhé stĺpiky a tým sme rozšírili tento riadok len o 2 očká, čiže na konci riadku máme 103 očiek. Urobte si tento riadok. Opäť sa nám tu krásne ukazuje táto línia reťazky na prednej strane a keď bude hotový, tak si pustíte videjko. Po riadku 10 samozrejme nasleduje riadok 11 a tu sa už presúvame vlastne do toho nášho tej tretej časti návodu, nakoľko vlastne sa nám striedajú tie vzory a to je časť s tými kríženými dlhými stĺpikmi, potom je ten perličkový vzor a potom je ten samotný kvietkový vzor. Tieto sa nám vlastne postupne striedajú, tak ako bude už uvedené v písanej časti návodu. Každopádne nerobte si ďalšiu časť, len si dorobte vlastne tú prvú, ktorá nám končí v tomto riadku, tuto za tým druhým opakovaním tých kvietkov. Nakoľko to rozširovanie a vlastne to pridávanie očiek je potom tam špecifické a bude inak, ako bolo v tej prvej časti. My si ešte ukážeme vlastne túto kvietkovú časť a potom už si viete vlastne postupovať podľa pomôcky vo forme tohto videonávodu, ktorá je vlastne na vysvetlenie tých častí s tými kríženými dlhými stĺpikmi, ako aj s perličkami, ako aj so samotným tým vzorom, ale tam už koľkokrát a ako opakovanie v ďalších riadkoch už budete mať v písanej forme. Tak poďme teda už na túto časť s týmito kvietkami a to je vlastne tento okienkový vzor. V riadku číslo 11. Takže riadok číslo 11 budeme pridávať len na začiatku, v prvom očku a v poslednom, a to nasledovne 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky do prvého očka a budeme opakovať tento vzor. Reťazkové očko nahodím si, vynechám nasledovné a do toho ďalšieho urobím dlhý stĺpik. Toto budeme opakovať až po predposledné očko
reťazkové, nahodím si, vynechám toto očko a do nasledujúceho dlhý stĺpik. Zachovávam vlastne počet očiek, pretože reťazka ide nad jedno očko a dlhý stĺpik do druhého. Reťazkové očko vynechám a dlhý stĺpik. Týmto spôsobom postupujem až po predposledné očko, samozrejme, nad ktorým si urobíme ešte jednu reťazku. A potom do posledného očka urobíte 3 dlhé stĺpiky. Takto vyzerá riadok číslo 11. Na konci riadku si samozrejme spočítajte, budete musieť mať 107 očiek a vidíme sa v tom nasledujúcom riadku, takže videjko si pozastavte, kým si dokončíte prácu. Nasledujúci riadok je riadok číslo 12, to je tento riadok nad týmito okienkami. Tu budeme pridávať, takže bude to vyžadovať trošlinka pozornosti napriek tomu, že sú to len dlhé stĺpiky. 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky hneď do prvého očka. A teraz ideme nasledujúco. 8 dlhých stĺpikov do dlhého stĺpiku. Dlhý stĺpik a okolo reťazky tiež dlhý stĺpik. Kto robí dlhý stĺpik do reťazkového očka, kľudne môže. Ja si to takto uľahčujem, že vždy to robím na okolo toho reťazkového očka. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8 a ideme následujúco. Tuto si pridáme 2 dlhé stĺpiky, čiže do toho okolo tej reťazky si vlastne urobíte 2 dlhé stĺpiky. Tu bude prvé pridávanie. A teraz už ideme opakovanie vzoru následovne. 7 dlhých stĺpikov, 1, 2 a 3. Aj by som si ho mohla uzavrieť. 4, 5, 6, 7. Čiže tu sme pridali a máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a do nasledujúceho alebo okolo nasledujúceho očka 2 dlhé stĺpiky. Takže spôsob pridávania je 7 dlhých stĺpikov a do 8 2. Čiže ešte jedenkrát si to ukážeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a do nasledujúceho očka 2 dlhé stĺpiky. Týmto budeme rozširovať opäť tento rad. A toto si opakujeme 11 krát. Toto rozširovanie 7 dlhých stĺpikov a 2 do nasledujúceho očka. Potom ešte urobíte 8 dlhých stĺpikov, tak ako sme robili na začiatku, a do posledného očka 3 dlhé stĺpiky. Toto bude riadok číslo 12. Na konci riadku si spočítajte, budeme mať 123 očiek. Takže kľudne si videjko pozastavte a potom sa vidíme v riadku číslo 13. Riadok 13 je jednoduchý, len sa s ním potrebujeme dostať na rubovú stranu, aby sme potom vlastne tieto kvietočky robili na lícovej. To znamená, teraz si urobíme rad krátkych stĺpikov, aby základ pre tieto kvietky, čo bude tento riadok, tuto vlastne s týmito slúčkami, sme robili vlastne na rubovej strane, tak aby vlastne tie kvietky nám vychádzali pekne na lícovú stranu. Čiže nič komplikované, naozaj jednoduchý riadok a to nasledovne 2 reťazkové očka, krátky stĺpik do prvého očka a do každého ďalšieho očka krátky stĺpik. Čiže úplne oddychový riadok, bez počítania. Môžete si na konci spočítať, ale ak ste si spočítali riadok 13 a pridáte si len na začiatku a na konci riadku jedno očko, tak vlastne viete, že máte 125 očiek a nie je potrebné to ani prepočítavať. Ak budete mať kľud na duši, že si to spravíte a spočítate kľudne, nech sa páči. Riadok číslo 13, rad krátkych stĺpikov. Takže 14. riadok nám tvorí základ pre tento krásny vzor s týmito kvietkami ako keby, keďže to máme pomenované flower valley, čiže
Sú to kvietočky a ideme si urobiť tento základ, do ktorého vlastne budeme robiť tie pufy. 14. riadok začína nasledovne. 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do prvého očka. Hneď toho prvého. 1 a druhý. A teraz nasledovne. 1, 2, 3 reťazkové očka. Vynecháme očko a do nasledujúceho urobíme krátky stĺpik. Ten krátky stĺpik už je z našej opakovacej časti, čiže opakovacia časť je krátky stĺpik, 3 reťazkové očká, vynecháme jedno druhé očko a do tohto nasledujúceho urobíme vzor. Nahodím si, 1, 2 vynechám a do tretieho urobím dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik. A opäť 3 reťazkové očká a vynechám si 1, 2 očká. Do toho ďalšieho už ide krátky stĺpik z nášho opakovania, pretože časť krátky stĺpik, 3 reťazkové očká, 2 očká vynechám. Do nasledujúceho urobím dlhý stĺpik, 3 reťazkové, dlhý stĺpik, 3 reťazkové si pripravím a vynechám 2 očká. Je vlastne celé naše opakovanie. Takže ešte raz krátky stĺpik, 3 reťazkové očká. Nahodím si, vynechám jedno druhé. Do nasledujúceho urobím dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik stále do toho istého očka. To bude vlastne tvoriť ten základ pre ten kvietok. 3 reťazkové očká a vynechám 2. A už idem opäť opakovanie. Krátky stĺpik, 3 reťazkové očká, vynechám jedno, druhé a do nasledujúceho dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik. 3 reťazkové očká a vynechám 2 očká. A opäť začínam opakovanie. Čiže takto postupujeme až po koniec riadku, až po posledné 3 očká. Tam urobíme krátky stĺpik. Vyslovene tam urobíme krátky stĺpik do vlastne toho očka pred tretieho od konca. 3 reťazkové očka a do posledného rozširovanie, tak ako sme začínali, urobíme 3 dlhé stĺpiky. Čiže týmto spôsobom si dokončíme vlastne riadok číslo 14, základ pre kvietkový vzor. Takže keď máme urobený základ vlastne pre tento krásny kvetinkový riadok, tak môžeme ísť rovno naň. Je to riadok číslo 15 v návode a začíname ho 3 reťazkovými očkami a dlhým stĺpikom hneď do prvého očka. Tým sme si pridali jedno očko. Do nasledujúcich 2 očiek urobíme dlhý stĺpik a ešte urobíme 2 dlhé stĺpiky tuto okolo tejto reťazky. A teraz ideme už opakovací vzor. 2 reťazkové očká a do medzery vytvorenej vlastne z týchto 3 reťazkových očiek si urobíme nasledovný kvetinkový vzor. A to tak, že tam urobíme 3 pufy prestriedané 2 reťazkovými očkami. Čiže nahodím si a teraz idem jedno nahodenie, druhé nahodenie, tretie nahodenie, 4. a 5. Keď mám 5. cez všetky očká si potiahnem takto nitku, uzavriem to reťazkou a urobím 2 reťazkové očka. Ešte urobím 2 takéto pufy. Čiže nahodím si, povolte si vždy, spravte si, vidíte, taký trošilinka ako keby dlhší to nahodenie, aby vlastne krajšie vynikol ten puf a bol taký vlastne väčší. Nestiahnite si to. Čiže si to takto si to vidíte. Môžete si to aj takto, ale keď si to pustíte, tak je to krajšie. Čiže taký väčší puf tam urobíme. Prvé nahodenie, druhé, tretie, 4. a 5. Po 5. cez všetky očka potiahnem nitku a uzavriem.
To uzavretie, to reťazkové očko nepočítame vlastne do toho vzoru. Teraz si urobím 2 reťazkové očka a zostáva mi ešte jeden puf. Nakoľko? Vzor je taký, že 3 puf, 2 reťazkové, puf, 2 reťazkové a puf ide do týchto očiek. Nahodím si a urobím posledný puf. 1, druhýkrát, tretíkrát nahodenie, štvrtýkrát nahodenie a 5-krát nahodenie. Potiahnem a uzavriem. Teraz mám vzor, ten, ktorý mi ide vlastne do tohto. A urobím si 2 reťazkové očká a tým sa presúvam už na ďalší vzor. To znamená, že na ďalší kvietok, zložený vlastne ako keby z 3 lupienkov. Čiže opäť 3 pufy, 1, druhé nahodenie, tretie nahodenie, 4. nahodenie a 5. Potiahnem krížom cez všetky, uzatvorím 2 reťazkové očká a ešte 2 pufy. 1, druhé, tretie nahodenie, 4. a 5. Puf je z 5 slučiek, takže 2 reťazkové a ešte 1 puf. 1, 2, 3, 4 a 5. A uzatvorím. A toto je vlastne celé opakovanie vzoru, nakoľko už 2 reťazkové sú ponad túto časť a presúvame sa do ďalšieho. Takto urobíme 20 kvietkov a ukončíme vlastne vzor rovnakým spôsobom, ako sme ho začínali. To znamená, že tuto urobíme tie 3 lupienky, puf, 2 reťazkové, puf, 2 reťazkové a puf. A následne urobíme 2 reťazkové, sem opäť urobíme 2 dlhé stĺpiky, 3., 4. stĺpik a do posledného očka urobíme 2 dlhé stĺpiky. Čiže celkovo budeme mať 20 takýchto krásnych kvietkov a tuto po bokoch vlastne na okraji budeme mať tie dlhé stĺpiky. Dokončíte si ten riadok, tiež je troška pracnejší a dlhšie trvá, takisto ako ten perličkový, ale pozrite sa, stojí za to. Je to naozaj nádhera. No a keď máme tento krásny kvietkovaný riadok urobený, tak si ukotvíme tie kvietky, tak aby nám lepšie sedeli a samozrejme, aby sa nám aj tvár šatky stabilizoval. A to bude tento riadok. Aktuálne už bude posledný, nakoľko spôsob pridávania v tom nasledujúcom, kde vlastne budeme pridávať aj okolo reťazkových očiek, už sme si ukázali v tomto riadku. Čiže odtiaľto už je to vlastne len kombinácia týchto riadkov, ku ktorým sa viete vrátiť v tomto videjku. Preto toto bude vlastne preto základné pomocné video vlastne k celému kolu a k celému návodu. Toto bude vlastne posledný riadok, ktorým si vlastne ukotvíme tieto kvietky. Tak poďme na to, je to riadok 16. Začíname ho následovne. 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik do prvého očka. Urobíme 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, nie do prvého alebo do nasledujúceho očka, ale do týchto očiek. 4, 5, čiže takto 5 dlhých stĺpikov. A teraz dlhý stĺpik urobíme do tejto medzery, okolo tohto vlastne, okolo tej reťazky, ktorá nám tu vznikla. A teraz už ideme robiť vlastne opakovaný vzor a to je reťazka a dlhý stĺpik okolo nasledujúcej reťazkovej medzery, ktorá je vlastne tu. Čiže takto my si vlastne kúsok ako keby opäť stiahneme ten riadok do tej pôvodnej polohy, reťazkové očko a dlhý stĺpik okolo nasledujúcej reťazky. A opäť dlhý stĺpik a okolo nasledujúcej reťazky znamená tejto. Nebojte sa toho, krásne vlastne sa nám tie kvietky takto vlastne usadia a takto postupujeme až po koniec tohto riadku týmto spôsobom, kde si opäť urobíme dlhý stĺpik vlastne tak, ako sme si tu urobili.
do tejto reťazky následne vlastne urobíme tých 5 dlhých stĺpikov a do posledného očka urobíme 2 dlhé stĺpiky. Čiže ešte raz si to ukážeme. Reťazka a dlhý stĺpik okolo nasledujúcej tejto reťazky vytvorenej pomedzi pufy. Vždy je to pomedzi pufy, či už v samotnom kvietku alebo medzi jednotlivými kvietkami. Toto je riadok číslo 16. Tým sme vlastne ukončili aj toto pomocné videjko. Vidíte, aha, takto krásne vlastne nám oni vytvoria ten taký ten 3D efekt na tom kvietku, že to kúsok stiahne. A toto je vlastne aj posledný ukázaný riadok v tomto videjku. Odteraz si už viete vlastne stále sa vrátiť k tomu, ak by ste potrebovali ešte niektoré veci vysvetliť v tomto videu. Pokračujete riadkom 17 a vlastne prvá časť nám končí riadkom 30, ktorý je tu. Tuto v tejto časti. Tu, potiaľ to vlastne máme prvú časť, čiže tam sa nám vlastne ešte zopakuje. Teraz vlastne tie reliefné stĺpiky pôjdu a potom idú vlastne tie krížené dlhé stĺpiky a ešte jedenkrát si urobíme tento krásny vzor. A až potom pôjdeme k druhej časti. Druhá časť samozrejme je v osobitnom návodíku. Počkajte si na ňu, tie spôsoby pridávania sú v každej časti a v každom riadku inakšie, takže si rozhodne treba na to počkať. Teším sa, že ste si vybrali práve toto videjko a teším sa na vaše fotografie. Určite nám ich zverejnite v skupine, ktorú nájdete tu, lebo tam sú aj návodíky. Sú dostupné len do skončenia kolu, potom už budú len na Ravelry. A každopádne sa ale s fotkami viete pochváliť v našej skupine a Colorful Made Calls. Teším sa na to a na všetky farebné variácie krásnej Flower Valley Half Circle, ktorú som pre vás vymyslela. Ďakujem veľmi pekne.